Kedysi dávno v srdci šepkajúceho lesa žila mladá elfská čarodejnica menom Telka. Ale Telka mala problém. Jej sestru Luizu uväznilo kúzlo zlomyselného škriatka. Jediný spôsob, ako prelomiť toto kúzlo. Naučiť deti ľudského sveta magický jazyk menom Python. V Python použijem magický riadok Import Random. Najprv si vyberiem tajné číslo medzi 1 a 20. To povie mojej magickej skrinke, aby si sama vybrala číslo. Teraz môžete hádať, aké je moje tajné číslo. Pri každom hádaní vám poviem, či ste príliš vysoko, príliš nízko, alebo či ste ho našli. If guess number, príliš nízko. If guess number, príliš vysoko. Else, kúzlo je zlomené, ale príbeh sa tu nekončí. Telkino kúzlo potrebuje vašu pomoc, aby konečne oslobodilo Luizu. Povedzte svojim priateľom a učiteľovi o hre Hádaj číslo. Ukážte im, ako používať Python na hranie. A toto je super dôležité, zdieľajte s nimi toto video. Čím viac detí sa naučí kúzlo, tým bližšie sme k prelomeniu škriatkovho kúzla. Pamätajte, každý veľký čarodejník začína tým, že sa naučí svoje prvé kúzlo. Takže poďte, vyčarujte svoje kúzlo, zdieľajte mágiu a poďme spolu zachrániť Luizu. Uvidíme sa v ďalšom dobrodružstve.